Vítajte v mojom poslednom videu. To, kamaráde, čekuj kremovosť, tak od babičky. Dobré ráno! Keďže mi včera došli 2 výhračky smrťou, tak som sa rozhodol, že toto je posledné video. Ale určite ne. A verte tomu, že každý, kto sa bude vyhrážať, tak na neho podám trestné oznámenie. Aj nebudem na tým rozmýšľať. Lebo žijeme v slobodnej krajine a každý môže natáčať videá. Takisto aj ty. Tak vám prajem krásny štvrtok. Ďako! Dnes si ideme urobiť čo? Hlivový paprikáš more. Škami domáci, jak si viete. Prechádzame si cibulu. Cesnak. My to řekli v Ostravě, tady jsem si nakrájel hlivu, ty pičo.